Čauči, ja to som Kiko z kanála Gameplay.sk a ja skôr prvé video na hru Minecraft Pocket Edition. Ja som si to už predstavil, mančí dom. Našiel som 9 dia a železo sa mi pečie. Trafil som to. Môj dom bude mať viac častí, toto čo len vidíte je prvá časť. On sa bude rozprostierať po tomto celom ostrove, budú tu farmy, všetko. Také menšie kráľovstvo, potom si robíme aj hradby, všetko. Ale to pár dielom potrvá. Čiže... Ja robím strich a nateším si drevo. No som späť. Mám už drevo a... No. Sekundu. No, dobre som späť. Ináč všetky svety sa nám vymazali. Ja viem. Aj PvP svet. Ja viem. My sme s bratom mali PvP svet, kde sme si v kreatíve naenchantovali veci. Potom sme to prepojili do survivalu a sme bojovali proti sebe. Kto vyhral? Kto vyhral? Ja. On mal OP meč, šarpne späť, ešte nejaký knockback tam mal. Knockback, fire a ja som mal OP luk. Ja som ho s lukom dal na 2 rany. Nedal. Dám 2 a viac. Postia. Oh.
Asi som nemal dosť dreva. A keď toto video bude mať úspech, tak bude veľká séria. To video bude oveľa kratšie. Asi to už bude mať dokončený dom. A v ďalšom videu budeme robiť sklad. Tak ja som si pred týmto videom ešte predstavoval iba steny a iba základy a inak som a možno toto tu, kde máme, kde budú okná, toto všetko, ale som všetko robil teraz, čiže bravo. Ja si ešte možno beriem na chvíľočku lopatku. A na ťaži, tak možno pár škola proste. Pár piesku. Robíme si sklo. Takže keby si mal toto, také enchant, že je autosmelt. To by bolo fajn, ale bohužiaľ, toto není. Ako včera v Minecrafte. Proste toto není modovaný Minecraft. A mostík bude potom. Kameňa rozhodnite vy. Ja som dal 100%. No a ja? Oho, je tam daj. Ja tam Tu hneď hore. Počkajte, tak. Už natáčaš 11 minút. Ja viem, môžem 20. Mám 15 minút, čiže mám dosť času. 4 minúty. Čo tu mám všetko? 3 minúty. Však pohoda. Stíham. To by to je lepšie PC. Bude tu aj výpajovňa, kde
všade okolo na mňa budú samé pety. Jej, sa teším veľmi. Tak. A za 20 zberateľov bude špeciál. V ktorom vám neprehľadím, čo bude. Ale môžete sa na to tešiť, lebo bude to veľmi záhadné. Na skle mi stačilo, hej. Počkaj. Ja si ešte robím postele na rýchlo. Takto rýchlo. Mohol som aj bráchovi postele, ale tak. Ja budem mať tu, ja sa ešte vyspím rýchlo. Zavrieme. Tak, ja si zapnem first person. To nie je first person. A ja mi môžem rozlúčiť pre tento diel. Čaute ľudia.